Fúja. Ako keby som tu bol včera. A práve kvôli týmto dvom stromom som sa sem vrátil. Medzi ne som mal svoju krásnu zelenú kvenča a maka. A tu mám dva klince, ktoré musím vytiahnuť. Lebo keby som ich tu nechal, tak by som spôsobil to, že galter by si mohli zničiť. Nie! Veď bola úplne nová! A toto bol môj zdroj vody. Bažina, z ktorej som pil. Hoci bývali časy, keď bola úplne plná, aj časy, keď bola úplne prázdna. Podľa môjho zápisníku som tu bol naposledy 21.9.2020, čiže pred vyše 2 mesiacmi. Vtedy som sa rozhodol postiť 40 dní tu hlboko v lesoch Hornej Štubne. Všetko začalo ešte tento rok, na začiatku, kedy som sa rozhodol, že Bohu dám 40 dní pôstu tento rok. Čiže všetko len preto, že sa to dalo, aby som to spravil. Tak ešte na začiatku roka v marci až v apríli s bratom sme postavili tu na tento prístrešok v lese, tu nás všelijakých brvien a driev, tu konáre a tak. A v apríli som sa to dal. Dal som sa na to. Mal som si spať do -17, ale po 7 dňoch ma odtiaľto vyhnali z snehovej fujarice. Zažil som tu tú hrôzu, aké je to strašné jednoducho byť sám, nemať čo jesť, nemať komfort, spávať na zemi, byť na vonku, musieť chodiť ďaleko po vodu. Keď človeku chýbajú základné, ten komfort, na ktorý si zvykol, jednoducho všetko mi tu chýbalo. Ja som si uvedomil, že aký som bol tvrdý na ľudí, keď som im hovoril, že tebe je dobré, ty nemusíš, ty máš toľko času, aj keď sa ti nedá chodiť, nie si úplne zdravý, ale máš toľko času, môžeš čítať Bibliu, počúvať kázne, môžeš rozímať, môžeš hľadať Boha, ako sa máš dobre. Ja som ten čas mal a bolo to strašné. Začal som to naozaj hrozne staviť. A všetko to som porazil v 5. deň, keď som si uvedomil, že akú ja mám veľkú výsadu, že môžem ísť tou cestou, ktorú išiel aj Pán Ježiš Kristus. On sa totiž postil nielenže od jedla, on sa postil od všetkého, ako aj ja tu. Mnohí ľudia, keď sa postia, tak myslím si, že je to o poste od jedla, ale Pán Ježiš sa postil od mnohých vecí. Ďalších. A práve preto bol pokúšaný trojakým spôsobom. Keď nejedol, tak diabol ho pokúšal povedať, aby sa z tých kameňov stali chleby, lebo mu jasne, že chýbalo jedlo. Potom on ho pokúšal, aby skočil z chrámovej stavby, z vrchu chrámu, lebo aby sa jednoducho zabil. Vám poviem naozaj, tu plynie tak pomalý čas, že človek sa tak nudí, tak mu je zaťažko, tak proste mu chýbajú ľudia, tak sa cíti opustený a idú na také depresie, že naozaj vtedy odolať pokúšaniu sa zabiť, tak odoláte už hocikedy, lebo to je najťažšie v takejto situácii. A vtedy, keď vám chýba všetko komfort, aký si len viete predstaviť, že nemáte doslova nič, že ste na zime, že proste spíte na tvrdom,
Lezú po vás mravce, myši, štípu vás kliešte, komár vám pišťa do uší, nemáte vodu, nemáte na pohľad nič pekné, doma máte možno neporiadok, ale ten neporiadok, ktorý je tu na okolo vás, že stále vám padá čečina na hlavu, proste šišky, keď tu padnú, keď trafí šiška na niečo takéto, tak sa te zblázniť, proste to je jak granát, keď by vybuchol. A keď prší, to som si nikdy nemyslel, keď dopadajú kvapy na strechu a nemáte zaizolovanú, píči sa z toho zblázniť jednoducho. A Pán Ježiš v takomto stave, že jednoducho postaral úplne všetko, bol pokúšaný, že mu diabol dá všetko, ak sa pokloní. A on vtedy odolal. Vtedy, keď to bolo najťažšie. Tak ja som sa začal radovať, že ja môžem ísť touto istou cestou ako Pán Ježiš Kristus. No nepodarilo sa to vtedy. Nuž, tak som sa vrátil do normálneho života a začal som pracovať, ale nedalo sa mi v pokoji žiť ďalej. Stále jednoducho to rozhodnutie ma pobádalo, že mi treba sa vrátiť sem a dokončiť tých 40 dní, ale nevedel som ako, jednoducho žiadať druhýkrát do neplatené voľno, však to je šialenstvo, však budú ma mať úplne za blázna. No ja som sa napokon na to dal. Lebo som nevedel už ako inak a musel som jednoducho splniť svoje slovo, tak som znova požiadal neplatené voľno, aj keď som bol za blázna, už totálneho. A dal som sa teda na to. Z začiatku som vedel, do čoho idem, tak už som mal prebojované nejaké tie veci. No, trávil som to dní tak, že som bol na hamake a čítal som si Bibliu. To bol môj jediný pokrv, ktorý som sa živil. Tu v lese veľmi rýchlo zapadá slnko a neskoro vychádza, čiže dni sú tu krátke. Krátko je slnko, krátko je teplo. A keby som to mal všetko dopodrobne opísať, čo som tu zažil, tak ani 2-3 hodinové videá by nestačili na to, aby som zhrnul všetko. Vtedy, keď človek nie je, tak vám poviem, vtedy aj veľmi málo spí. Viac menej som nespával v noci. Že aj od toho spánku sa človek postí. A tak mal som toľko času premýšľať. A hlavný benefit z tohto všetkého je to, že možno prvé 3 dní som tak oddychoval telom, potom začalo také súženie tela a začal oddychovať som ako keby v tom, že som nemal počítač. Nemal som proste všelijaké veci, ktoré ma stresovali a nové myšlienky som neprimal. A teda staré, ktoré boli hlboko desi uložené, začali vychádzať na povrch. A ja som vlastne s nimi mohol jednať. A veci, ktoré som preskakoval v Biblii, tak zrazu som ju nemohol preskakovať. A prišli dni, kedy som Bibliu zahodil, lebo som proste, toto nesmie byť v Biblii, toto nesmie byť v Biblii. Apoštol Pavol sa určite mýlil, keď toto tu napísal. Keby to iné slovo v Biblii neprotirečilo tomu, tak by som prijal to, čo tam on píše, ale ako je možné, že toto píše iné a toto iné. Nemohol som to stráviť a fakt veci, ktoré som dlho predtým preskakoval, alebo aj medziľudské vzťahy, ktoré som ignoroval, zrazu všetko išlo na povrch a ja som tu riešil. A vlastne obrovsky ma odbremenilo od mnohých nevyriešených vecí ten čas tu, lebo som ich vyriešil tu na v mysli. To zaiste je fakt toho, keď je človek sám a má čas rozímať. No, tá moja pointa, prečo vlastne toto video robím a s čím by som sa chcel zdeliť, je práve táto. Ja som pôst bral tak, povedzme, že magicky. Myslel som si, že ako Pán Ježiš sa postil 40 dní, Eliáš sa postil 40 dní, Dániel sa postil 21 dní, Izrael mohol za 40 dní, keby išiel cez Filištínskou krajinu, tak mohol dôjsť do zasľúbenej zeme, hej. A ja som si myslel, že ak my chceme vojsť do tej zasľúbenej zeme, do tých zasľúbenia Božích, tak aj my musíme sa preskúšať, musíme ísť touto 40-dňovou púšťou, musíme sa postiť. Počúval som kedysi vyučovanie Kerryho Blakea a on tam spomínal niečo také, že kresťan nemusí sa postiť, aby žil ako Ježiš. A ja som bol vtedy riadne pohoršený, pohoršený nie je správne slovo, ale rozčúlený, som to vypol, nechcel som to počúvať, pohrdol som Kerry Blakeom za to, čo tvrdil. Ja som na pôsa díval tak magicky. A takto som sa celý ten pôst pozbudzoval. Čítal som Starý zákon a v Starom zákone som to všade o tom čítal presne takto, ako som to chápal. Takým magickým spôsobom, že to naozaj tak funguje. A tak som bol veľmi pozbudzovaný vytrvať. Ale potom, keď začal čítať Nový zákon, listy apoštola Pavla, začalo mi to doslova liesť na nervy. On v každom liste nejakým spôsobom spomína, že nie našimi skutkami, ale vierou v Krista Ježiša.
A začalo mi to vadiť, čo to stále dookola musí spomínať. Až napokon sa mi začali otvárať moje oči, ako keby. Aký som bol slepý. Čítal som o Danielovi, že on sa posil 21 dní a prišiel za ním syn človeka, poviem, že Ježiš to bol. A on mu povedal, že už prvý deň, ako sa rozhodol pokorovať svoje srdce, bola vyslyšaná tvoja modlitba. Ale trvalo ešte 21 dní, kým proste mohol prísť, lebo perské knieža, a Daniel bol vtedy na území Perzie, tak ho držalo Ježiša, aby prišiel navštíviť a dať to posolstvo Danielovi. A to trvalo 40 dní, len prišiel archaniel Michael, ktorý ostal bojovať s tým perským kniežaťom, a teda Ježiš mohol prísť a dať mu posolstvo. A som chápal, jasne, áno, normálne 40 dní človek musí prebojovať, tam tie duchovné boje hore sa musia uskutočniť. Lebo diabol je podľa písma, podľa zjavenia apoštola Jána, je ten, kto žaluje na našich bratov, a to, čo on robil na Daniela, on bol žaloval, a proste pokiaľ sa on nedokázal Daniel, tak bol toľko žaloby na Daniela, že jednoducho nebol hoden toho, aby Boh prišiel a odpovedal mu. Tak musel sa dokázať postom. Chápal som to tak. A potom som čítal v Evangeliu podľa Jána, že amen. Uver si, pretože som ti povedal, že si ma videl pod figovníkom, uvidíš ešte väčšie veci ako toto. Amen. Odteraz vám vravím, uvidíte Boží aniel vystupovať a zostupovať na syna človeka. A pochopil som, že práve toto je to, že vystupovať, to znamená, že ako sa Daniel prosil, tak tá modlitba bola vystúpená hneď k Bohu, ako je napísané. Ale aby zostúpila, tak tam bol ten duchovný boj. Ale Ježiš, potom čo sa vrátil z púšte, tak mal otvorené nebesá. Boží anjeli vystupovali a zostupovali na syna človeka. Čiže keď on niečo povedal, hneď to bolo pred tvárou otcovou a otec hneď to poslal dole. Čiže keď on chcel, aby to bol uzdravený, on to povedal, hneď to vyšiel hore a hneď to z neba prišlo dole. Čiže on mal priamu cestu, priamy kontakt, jemu sa otvorilo nebo. A skrze to, že on otvoril nebo a jeho učeníci mohli cez tú štrbinu, ktorú on spravil, jednoducho skrze Ježiša v jeho mene to mohli robiť. To som všetko chápal a som chápal, že áno, že takto mám otvoriť, on sa otvára nebo pôstom. Ale ako som stále ďalej čítal nový zákon, tak som čítal také zvláštne veci, že viete, že je napísané, že v Kristovi Ježišovi, keď sme v ňom, tak sme neobžalovateľnými, že on odzbrojil kniežatstva a mocnosti a vystavil vernému posmechu. A že Ježiš Kristus je pánom nielen neba, ale aj zeme. A že knieža tohto sveta, čiže diabol, bol vyhodený von. A Ježiš, keď bol vyzvihnutý, on proste sa stal knieža tohto sveta. On bol vyzvihnutý za knieža tohto sveta. A knieža tohto sveta už nie je diabol, ale je ním Ježiš. A ako som čítal tieto všetky veci, raz mi to proste dosaklo. Prečo by sa kresťan mal ešte postiť 40 dní, keď je neobžalovateľný pred Bohom? Keď on vysloví modlitbu a diabol by chcel zadržať tú modlitbu, aby tú odpoveď od Boha, tak keď je neobžalovateľný, ako ju môže zadržať? A keď je odzborené kniežatstva a mocnosti a verne vystavené na posmech, tak akou zbraňou ešte môžu bojovať v duchovnom boji proti nám, aby nás zastavili? Chápete, aby našu odpoveď od Boha, modlitbu, aby ju zastavili. Akou mocou ešte? A ja som fakt musel si uvedomiť, že Pán Ježiš to urobil za mňa. A bol som veľmi vďačný a stále som. Lebo som išiel vysoký vo svojich očiach. Myslel som si, že toto urobím, že to dokážem a tak. A bol som vysoký vo svojich očiach, ako som videl svoju budúcnosť a tak. A viete, čas tu mi ukázal moju obrovskú biedu. A tak som sa vracal odtiaľto veľmi, veľmi ponižený vo svojich vlastných očiach a mal som tvár slanú, ale nie od potu, ale od svojich vlastných slz, lebo som tu veľmi veľa plakal a videl som svoju nedokonalosť pred Bohom. A koľko veľa vecí potrebujem napraviť, vrátiť sa, napraviť. A Boh mi veľmi jasne dal najavo, že takto mi to zaznelo slovo, že ak tu zostaneš tu len hodinu, navyše, ja ťa už nepochválim, ale ja ťa skôr za to pokarhám. Tam, čo čakajú ľudia, ktorí môžu zvestovať evanjelium, tam, čo čakajú v zamestnaní, tam ťa potrebujú, chýbajú ľudia. Doma ťa potrebujú. Mama proste už je šialená z toho, že nie si doma.
Všetci ťa potrebujú a ty si tu chceš niečo dokázať. Viete, ja som si myslel, že keď Ježiš, poviem to obrazne, zobral mačetu a vysekal cestu v pralese, že ísť v jeho šlapajách, nasledovať ho, že to znamená, že ja zoberiem mačetu a pôjdem vysekať cestu v pralese, že budem robiť to, čo robil on. Ale nasledovať Pána Ježiša neznamená toto. Znamená to istou cestou, ktorú už on vysekal. Samozrejme, ja uznávam tento duchovný princíp pôstu. Až obzvlášť 40-dňového pôstu to naozaj funguje. Kto ide na 40-dňový pôst, tak vyseká tú cestu v pralese do toho nadprirodzená. Preto sa postí aj satanisti, aj okultisti, aj hocito sa postí 40 dní, lebo to naozaj funguje. Ale viete, čo som si uvedomil? Na čo by kresťan mal chcieť vysekať cestu v pralese, aby sa dostal na druhú stranu sám, keď nikdy v živote nevyseká cestu takú dobrú, ako vysekal Pán Ježiš a neumožňuje priamo ísť. Je to tak obrovský dar, že my to nepotrebujeme, my to nemusíme. A vám poviem, pôst je naozaj dobrá vec a vyzvem vás, aby ste sa postili, je to super. Ale nie preto, aby ste magickým spôsobom získali moc, aby ste získali povolanie, ale viete, jediný skutok, ktorý sa Bohu páči, je viera. Viera v to, že Ježiš Kristus to už urobil. Ja keď som odchádzal vtedy, na tých druhýkrát, tak sestra mi povedala: Michal, ty zase chceš niečo skutkami dokázať. Veď Ježiš to už urobil. A ja som Katka, ty vôbec nechápeš, čo hovoríš. A keď som prišiel domov, sa tešili, ako keď učeníci uvideli skresleného Ježiša. To bolo pre nich prekvapko. A ja som povedal, viete, ja som tak šťastný, ja som tak neskutočne šťastný, že ja už nemusím nič dokazovať. Lebo Ježiš to dokázal. Preto pozrieme sa, ako sa postil napríklad Kornélius. On sa postil 4 dní, potom prišiel anjel z neba a dal mu odpoveď. Postíme sa dovtedy, pokým nedostaneme odpoveď. Keď si chceme dávať nejaké, že toľko dní sa vydržím, postiť toľko, to je telesné zmýšľanie. Chcieť si niečo dokázať. Ale vždy sa postíte s tým, že neviete niečo zlomiť, tak sa postíte, pokým Boh do toho nevstúpi. Ale nebuďte telesne zmýšľajúci. Ja som to nemusel stráviť 21 noci, keby som si nechcel niečo dokazovať. To bol najväčší boj, chcieť si niečo dokázať. A musel som naozaj priznať, že áno, ja som si chcel niečo dokázať. Nestačilo mi to, že to dokázal Ježiš. Mnohí možno esoterikov, koho teraz pohrdnú, no ako ja som pohrdol vtedy Kurt Blakeom. Ale toto je úžasná, najväčšia sloboda. Viete, ja teraz nepochybujem, že môžem žiť ten nadprirodzený život ako Ježiš Kristus. Lebo verím, že jediné, čo je potrebné, je len veriť. Nepotrebujem sa postiť, nepotrebujem nejaké skutky robiť špeciálne. Všetko Ježiš Kristus už urobil. To je to, prečo nemám to video. Lebo Ježiš to už urobil. Poviem ešte nejaké také možno praktické veci, také zaujímavosti. Ako sa to dá telesne zvládať, keby ste cítili, že potrebujete to urobiť. A ja som rád možno, že tu čítal toto, čo tu zapísal, čo mi Boh ukázal, ale mám pocit, že ak to človek sám neprežije, tak ťažko niečo pochopí z toho. Je toho tak veľa. No, chcem povedať, že prvých 21 dní tak som pochopil, že je to ťažké pre dušu človeka, lebo duša sa prikláňa buď k telu, alebo k duchu. A nám ľuďom je prirodzené prikláňať sa k telu, máme telesné zmýšľanie, ja by som tak radšej 40 dní pracoval ťažko v kamenelom, ako 40 dní čítal Bibliu. Fakt, máme telesné zmýšľanie, preto nás to ťahá tam a nie tam. Ale tu, keď vlastne si tomu telu odoberete, tak sa prikláňate proste k duchu. Vaša duša začína hľadať potechu v duchovných veciach, nie v tých telesných. Čo sa týka tela, tak ja som bol celkom zvyknutý, možno na nejaký 8 deň sa mi zdá, ma rozbolel žlčník, neviem prečo. Asi som mal zväčšený, tak ma bolelo dosť v bruchu, niekoľko dní. Neviem, či začali raz 8, bolili ma zuby. Všetaké bolesti som tu mal. A čo môžem povedať najhoršie je, chýba človeku soľ. Lebo bez soli vám sa nezadržiava voda v tele. Telu chýba soľ. On si ju kdesi vie ukladať v telo, neviem ako to robí, ale ja som vypil vodu
bol som smedný, strašne smedný, vypil som vodu a hneď som ju vyčúral. A zase som bol smedný. To telo nedokázalo si sebe zadržať vodu, ja som mal neskutočnú chuť na soľ. Takže vám radím, ak by ste chceli takto, zoberte si aspoň soľ. Toto vám uľahčí prežitie o mnoho dlhšie. A je to zvláštne, že hoci som nič nejedol, stále som prdel. Veľmi som sa tým divil a som myslel, že to čo je, ako to čo, mám stále niečo v črevách alebo tak? Ale odhalil som princíp, že ja som mal riadnu bradu, už mi narastla brada a tak ďalej za ten čas, nechty dlhé a odkiaľ telo bralo tie bielkoviny. No funguje to takto, telo z tuky dáva do čriev a v črevách tie tuky fermentujú. A pri tom kvásení vznikajú vitamíny a bielkoviny. A ešte plyny. Tak preto človek poprtkáva, keď nič nie je. Lebo telo nepotrebuje nič, len viac menej vodu, tuk a soľ. A ostatné si fermentáciou vie dorobiť v črevách. Preto som mal aj bielkoviny, preto mi rastli vlasy, brada, nechty. Takže človek je naozaj perfektne prispôsobený na pôst. Len tá soľ, preto dávajú aj zvieratám cez zimu soľ. Tak myslím si, že je toho hodne, čo by som mohol povedať. Ale nechcem ochudomiť to, čo som povedal. Chcel by som prepísať zrejme do digitálnej podoby to, čo som tu zapísal, lebo mnohé veci v písme, ktoré sú, preskakujeme. Ako ja som Bibliu tam niekoľkokrát zahodil, nechcel som to čítať, ale neišiel som čítať ďalej, pokiaľ som ten verš nedostal na odpoveď. Niekedy som celý deň proste volal na Boha, nech mi ukáže, ako to mám chápať, ako to je možné, že to odporuje celej Biblii a prečo to tam je. A napokon mi to Boh ukázal a ja som sa, viete, ako cítil, ako keď Izraeliti dobili nejaké mesto v tej zasľúbenej krajine. A Boh im povedal, že nebudete robiť zmluvu s tými pohanmi, ale ich miesta dojsť a vyplínite, vypálite, ani sa nebudete s nimi ženiť proste. A oni urobili to, že urobili zmluvy, poženili sa, keď boli nejaké mocné mesta, radšej ich obišli, nedobili ich. A presne toto my nesmieme robiť. V Biblii nesmieme sa uspokojiť s tým, že niečomu nechápeme. Nesmieme sa uspokojiť s nejakým lacným výkladom, čo nám niekto dá. To je ako urobiť zmluvu a neobsadiť to mesto. Ja som to tak robil a keď som tu naozaj bojoval hlboké boje, napokon som pochopil to slovo a ako keby som dobil to mesto, lebo si predstavte, že ako vás diabol bude pokúšať, keď vy nebudete mať dobité územie Božieho slova, keď nebudete ho mať pochopené, keď budú veci, ktoré budete preskakovať a nebudete sa na ne zameriavať, tak uvidíte, diabol vás bude potom pokúšať, ako Izraelitov z tých miest, ktoré oni nedobili, sa im stali nepriateľnými a stále sužovali, aj Filištinci, ako ich stále ničili, to oni mali byť vyhladení, tí Filištinci, ale neboli, lebo sa Izraeliti odmietli proste bojovať. A preto všetky vás vyzývam, čítajte si Bibliu. Neuspokojte sa tam s vecami, ktoré sú pre vás ťažko pochopiteľné. Dovtedy, pokým proste nedostanete od Boha odpoveď, tak ich čítajte. Dovtedy proste volajte na Boha a získajte to nové mesto dobité a budete sa veľmi radovať, lebo spoznáte Boha úplne inak. Bol som vysoký vo svojich vlastných očiach. Teraz viem, že najkrajšie je proste byť ponížený. Je to tak ťažké, takéto niečo zažiť, že si naozaj uvedomujem svoju biedu. Uvedomujem si, že Ježiš to za mňa urobil a mám obrovskú vďačnosť. Kedykoľvek jem chleba, alebo hociaké jedlo, alebo aj ma ponúknú, ja už ju nepoviem, ja mäso nezjem. Ja zjem všetko teraz. Teraz si všetko vážim. Teraz nefrflem, teraz jednoducho som vďačný za všetko, čo som dostal. A keďže prešli 2 mesiace, tak môžem povedať, ako sa môj život ďalej vyvíjal. Ja som z prvotí vôbec nešiel na počítač a tak. A vám poviem, bolo to úžasné. Úžasné, fakt úžasné. Veľmi som, ten stav odbermenosti mi dlho fungoval. A vám poviem, ako som znova začal chodiť na internet a znova začal som tieto veci riešiť. Znova som sa mnoho starosťami nabalil. Preto odporúčam čo najmenej internetu, čo najmenej počítača. Ako som povedal úplne v prvom videu, internet je jedno veľké smetisko, kde môžete niečo dobre nájsť, ale hrabete sa v mnohých smetiach. Teraz to tak na sebe vidím, ako veľmi človeka zotrčuje tento digitálny svet. Odbrmente sa od neho, čo najmenej sledujte videá, čo najmenej proste zapínajte ten počítač, čo najmenej chytajte ten telefón
a budete mať taký kľud a slobodu a pokoj a budete sa môcť sústrediť konkrétne na tú jednu vec, čo od vás Boh chce. Takže zistili sme, že aj takto sa to dá, lebo jeden je už von. Hallelujah.